Potřebujeme vaši podporu. Zabijme hada. Potřebujeme vaši podporu. Zabijme hada. Zabijme hada. Takže sme na ceste. Som zabrý tam. Sme tam všade. Sme na ceste. To s mojim kameramanom. Sme na ceste do Pezinku na špeciálnu prokuratúru. Idem zistiť, kto robí dozor. Dozoru, kto je ten dozorujúci prokurátor na Andrii Melekovej, na prípad Andrii Melekovej. Tu, čo ona spáchala, to je, to som to hovoril, to je victimless crime, to je zločin bez obete. Zločin bez obete je ako ošťanie Koránu, odpalenie Koránu, odpalenie zástavy, alebo fajčenie marihuany. Ja neviem, marihuana je trestný čin, fajčiť marihuanu. Je, no. Je, no. Si predstavuješ, že teraz policajt chytí nejakého chlapca, fajčí marihuanu, a týtok, fajčenie marihuany, to je také, to je bez, čin bez obete. Tam nie je žiadna obeť. To je proti zákonu, ale tak fajčí marihuanu, tak dobre, budem stíhaný. Ale treba mu povedia, no počkaj, ty chlapče, ty si fajčíš marihuanu, tak ťa budeme držať vo vyšetrovacej väzbe, aby si náhodou zase nefajčil marihuanu. Proste nonsens. Toto sú zločiny bez obete. Takže ak by sme totok nechali tak, čo sa deje s Andreou Melekovou, tak potom to nie je len o ňu. Potom všetci sme ohrození. Všetci sme ohrození. Niekto bude fajčiť marihuanu, niekto proste urobí akýkoľvek nejakú vec, ktorá není žiadna obeť tam a bude držaný v obyčajnom väzbe. To je nonsens. Keby sa jednalo ako o hovnomana, vieš, ten čo chodil a hovna tam natieral na ženy, dobre, tak ho do vyšetrovacej väzby, pretože tam je obe. Tam, keby si ho dali do vyšetrovacej väzby, tam by bolo nebezpečné, že bude ďalšia obeť, ktorú natre hovno. Určite. Ale takýchto vecí, ako fajčenie marihuany, alebo pálenie Koránu, alebo takéto veci, tam není obeť, takže ak by aj ďalej pokračovala v tom, alebo pofajčenie marihuany, ak by niekto pokračoval, tak a sa to zistí, tak to sa priťaží tomu trestu. Ale to nemá byť príčina na držanie niekoho po vyšetrovacej väzbe. To je nonsens. Ale aj táto špeciálna prokuratúra, špeciálne súdy, však Harabin povedal, neviem, či to videl, to Harabin videl, videl. No, toto, takéto niečo, toto je čisto paštická prax. Tak. Normálne demokracie, tam nemá byť čo špeciálny prokurátor, špeciálna prokuratúra. To Hitler zavedol potom, keď nemecký súd oslobodil Juraja Dimitrova. No, takže toto pán Lipšic zaviedol, no a vidíte, to sa to zvrhlo na štátny teror, kde títo zo špeciálnej prokuratúry teraz držia Andreju Melekovú vo vyšetrovacej väzbe. Takže pôvodne to bolo proste odhalovať korupciu a miliardové podvody a tak ďalej. Prečo nabehli na široko? No, a tu žiadne miliardové podvody sa neodhalujú. Ten prokurátor Kovačík jedno jediné podanie dal za 8 rokov, bere 4000 eur mesačný plat, krát 12, krát 8, si videl koľko, 100 000 eur za nič. Ale Andrea Meleková, ktorá spácha nejaký zločin mimo Slovenska. Ona, to nie je zločin. Tak ale ak je to zločin, no. Ale to je bez obete. Ona bude riešená teraz špeciálnou prokurátorou. Mm-hmm. Takže sa to zvrhlo proste. Je to fašistická prax, ktorá bola zavedená do slovenského súdnictva a slovenskej prokuratúry. No. Takže tu sme špeciálny trestný súd, úrad špeciálnej prokuratúry a ideme ešte kúknuť. Justičná akadémia. Takže ideme sem sa pozrieť na túto inštitúciu, ktorá podľa slovenského jurisprudenta pána doktora Harabina je fašistická inštitúcia.
Prokuratúra, to je fakt... Toto je Vyšinského model. Preto vidíte, že máte napríklad špeciálny súd. Hej, všetci hovorili, že špeciálny súd, keď vznikal, ja som jediný v tom čase, brojil a preto ma aj likvidovali. Som brojil, že tento súd nemá čo v demokratickej spoločnosti hľadať, pretože nemôžu byť súdy riadne a výnimočné, lebo výnimočný to je fašistický súd. Áno. To je fašistický súd. V úzkom kruhu dokážu... Ja som to... Ale vtedy veľká mediálna mainstreamová doprovodná akcia bola boj proti korupcii, super boj proti korupcii. Ja sa teraz pýtam týchto autorov, hej, pana Lipšica, hej, a pana Kaliňáka, kde majú výsledky, pretože zatiaľ majú 20-30 eurové úplatky lekárov, bedničku ovocia, debničku banánov, ale mega korupcia vyšetrenia nie je. Čiže na čo vznikol tento súd? Na čo vznikol? A to stalo 500 000 000 korún. Toto by mal pán Lipšic a pán Kaliňák by to mali zaplatiť. Ale podstatné je nie. On nevznikal na boj proti korupcii. On vznikal kvôli tomu, aby oni zastrašovali presne tak, ako presne Hitler tak. Názorových a politických oponentov. Presne on tak. Preto vznikol. Áno. No lebo však ako kto bude kopírovať Hitlera? Nemôžu opiniť všetkých sudcov, že... Kto bude kopírovať Hitlera? Len tí, ktorým sú blízke fašistické metódy. Však, len tí môžu kopírovať Hitlera. Tak povedzte, Jan Chudík, to je slovenský protifašistický bojovník, on jasne povedal, fašizmus má dve roviny, ideologickú a praktickú. Fašizmus je ideológia, ale aj fašistická prax. Tí ľudia nikdy nehlaseli ideológiu, ale podľa Jana Chudíka konajú prax. Praktickými fašistickými prax. Krokmi. Nie ideológia, ale prax. A ľudia si myslia za to, že nehlasujú ideológiu, že oni nie sú fašisti. Nie. Oni praktizujú fašizmus. Presne ako Jan Chudík povedal. Toto sú konkrétne fašistické kroky. Presne tak, je tu fašistická prax. Len o práve. Ja len presadzujem právo. A keď niečo je podobné, a história ma baví, a čo som sa v histórii dozvedel, že používali fašisti, tak tieto kroky pomenúvam. Keď nie sú v súlade s právom a sú v súlade s Hitlerovými krokmi a fašistickými praktikami. Ano. Toto bolo založené vo fašistickom Nemecku a dneska je to tu. Úrad špeciál, prokuratúry. Budeme pozrieť. Tu je zvonček. Aj. Zvonček dobrý. Dobrý. A ja by som potreboval, neviem, kto dozoruje Andreju Melekovu? Neviem. Dá sa to zistiť? Určite. Takže... To meno? Basky, Rudolf Basky. Nie, to meno, čo ste chceli písať. Andrea Melekova, že kto dozoruje. To je Adrian. Adriana? To je vo veci toho pálenia Koránu. Takže uvidíme. Tu sedia prokurátor Kovačík. Kovačík tu sedí. To je ten, čo nič doteraz nevybalil za 8 rokov. Čo? Takže to je dobrá robota. 4000 eur mesačne a nič za 8 rokov. No. Takže... Dobre, no uvidíme. Pán Vlasko, máte sa informovať písomne? Písomne? Uha. Takže máme sa informovať písomne. A to... Nie je možné túto telefonicky, keď tu je telefón? Tam je telefón. To už je vytnuté. Ja som rozprával s dozorom prokurátorom, ktorý má službu. Ahoj. A ten povedal, že sa máte informovať. No ale oni neodpovedajú, preto som sem prišiel. Prosím? Oni neodpovedajú. Ja mám odkazom, čo povedal, že v tejto veci sa máte informovať písomne. Takže písomne takto osobne nechce a písomne neodpovedajú, takže... Dobre, no, takže, dobre, tak ste spravili dobre. Ďakujem za vašu snahu. No, takže z prokuratúry sme nevybavili nič. Keď im pošlete písomne, neodpovedajú, no a osobne vás pošlú písomne. No, tak toto ide. Takže presne, ako pán Harabín povedal,
toto je fašistická inštitúcia. Toto nemá čo v demokratickom, v žiadnom demokratickom zriadení nemá čo existovať. Špeciálna prokuratúra alebo špeciálne súdy. Proste trestuje špeciálny trestný súd, úrad špeciálnej prokuratúry. Toto nemá miesto v demokratickej spoločnosti. No a vidíme, čo sa tu stalo. Je to zosuv do čistého fašizmu. Plazivý fašizmus priamo prenose. A je to tu. A ako sa to priplazil ten fašizmus? Najprv Lipšic povedal, toto založil s tým, že budú korupciu. No, veľkú korupciu budú riešiť. Špeciálny súd, hej, všetci hovorili, že špeciálny súd, keď vznikal, ja som jediný v tom čase brojil a preto ma aj likvidovali. Som brojil, že tento súd nemá čo v demokratickej spoločnosti hľadať, pretože nemôžu byť súdy riadne a výnimočné, lebo výnimočný, to je fašistický súd. Áno. Hej, to je fašistický súd. Hej, ja som to, ale vtedy veľká mediálna mainstreamová doprovodná akcia bola boj proti korupcii. No, hovno sa rieši veľká korupcia. No, takže sa odhalili. Sa odhalili, o čom toto všetko je. No a náprava bude len v revolúcii, ktorá dá dole tento fašistický režim. A likvidácia fašistického režimu nie je trestne stíhateľná. Bo toto je preukázateľne fašistický režim. Takže tak. Potrebujeme vaši podporu. Zabijme hada. Potrebujeme vaši podporu. Zabijme hada. Zabijme hada.